No takže nachádzame sa v Šamoríne, kde sa točí dneska prvý zápas v Octagon výzve, poradie číslo 4 asi, tak nás pozvali, že nech príjeme pozrieť a možno nejaký rozhovor a tak. Zobral som so sebou aj svojho kamoša. Momo sám. Ideme na to. Momo, tešíš sa? Na čo? Na zápas. No jasné. Tomu ver. S Vlastom sme sa spoznali asi ešte predtým, jak ho poznali ľudia z MMA. My sme sa bavili asi tak o hudbe a tak o všetkom sme sa skamarátili pred pár rokmi. A držal som mu palce už vtedy, keď robil box, bavili sme sa o boxe a tak. Takže teraz, keď skočil do MMA, tak je to pre neho iba prospešné. Keďže ten box na Slovensku nemá až taký potenciál. Taký hype. A držím mu palce, v MMA čak ukázal, že aj z nuly môžeš vystreliť, aj keď tí ľudia ťa podcenujú na začiatku. Ale teraz si myslím, že už ho nepodcenuje nikto. Takže aj sa teším na ďalší zápas. Budú mať reči drze, srdce ak železa zhrdze. Neplačem, a keď už utopí sa v jednej moje slze. Na čo hovoríš na jeho výkony v Undergrounde? Vieš čo? Nepozeral som to, ale na tebe jebe. No neprekvapilo ma to, ako neprekvapilo, ako iba milo ma to prekvapilo. Čakal som to. A keď som to videl, že to tam predvedol, tak som sa tešil. Skoro som rozjebal televízor. A pesničku mu kedy nahráš? Nestane sa niečo také na stupovku? Vieš, čo mi povedal? Vôbec. Pred zápasom mi volal, že... Nevyhral to, čiže tie love na to nakoniec nezískal. Ale vieš, čo mi hovoril, že... Na budúce. Volal mi, že nazar, že ja normálne cítim, že ak rozjebeš toho typka v druhom zápase alebo v prvom. A ja to tak cítim, uvidíš, tak aj bude. Rozjebal som. Potom mi volal pred tretím zápasom, že vyhráš to. Aj s tým zosadom. Ale nechlachnul som ťa akože s takými rečičkami, že... Nie, že taký... Vyhráš to vlastne. Ne, iba povedal, tak. Že prídeš to, ten druhý zápas, že toho rozjebeš a tretí zápas, že cítiš, že to vyhrám. Tak aj bolo. Takže volaj častejšie. V prvom rade to bolo o ňom, ne o mne, ale tak veril som tomu. Bol tam feeling. Takže máš volať častejšie teraz pred každým zápasom minimálne. Však nastavil som si zadarmo, hovorím vám 20 minút navyše. Na mňa má zadarmo, vieš? Predvoľba. Operátora. Rýchla predvoľba. Tesco Mobile. Motivátor na telefónu, pánové. Akorát ideme na druhý tréning. Dneska ráno sme mali grappling, jiu-jitsu, dosť ťažký tréning to bol, hodinu sme robili nejaké cvičenia, nácviky na zemi a potom sme mali ešte 4-5 kol, tu 5 kol grappling, no akože sparring, celkom som dolámaný. Ľudská, ako sa máš? Mám sa dobre. Ešte pred tréningom sa mám dobre. Počkaj, opýtaj sa na to po tréningu, že ako sa mám. Akože, také počasie, ale ne, pohode. Teším sa znova na tréning. Jak ťa baví jiu-jitsu vlastne? Vieš čo, ešte stále to není úplne to, jak by to malo byť, že až... Nebaví ma to až tak, jak by ma to malo, ale to je podľa mňa normálne po 12 rokoch stand-upu, že... Je to nová výzva. Je. Hlavne ja musím dvakrát pre to viac robiť, tak ten nezvyk a tie zaužívané niektoré veci. Ale potom už po dvoch mesiacoch, keď ti začne ísť aspoň jedna vec, tak ťa to tak poteší. U mňa bol základ, aby sa naučiť sa padnúť. Naučiť sa padnúť na zem, aby sa nepadla, jak môj tréner hovoril, jak kráci sa mi ako... No, bol na nervy, ja som proste padla a jednoducho som padla. Tak a nič. Keď ťa niekto zalahne na zemi, tak to vieme, jak bojuješ o život. Tak bojuješ, aby si sa vôbec odtiaľ dostal. A keď nič nerobíš, tak to väčší prúser.
aké to je, keď spolu zápasíte vlastne? Zo začiatku hneď ste sa vedeli odosobniť od toho? Áno, vždycky ma chce, sa ma snaží, akože ona. Ale nechcem ťa... Ja to vidím na jej tvári, vieš, ja keď... Ja sa sústredím. Nejakú pánku spravím, nechcem uklepať ani zapláviť. Teraz ideme na druhý tréning, na večerný. Dneska máme stand-up s Tomášom. Sa to teším, že čo si zás pre nás vymyslel. A uvidíme, že ako to bude, uvidíte, ako predvia taký tréning u nás. Na stand-up, ale nie je celý, lebo budete odkúkať. Dneska si po ceste zobral aj nejakých fanúšikov. Áno, máme tu mladú pušku, ide sa pozrieť s nami na tréning a uvidíme, či sa mu to zapáči, možno bude chcieť aj on tam chodí s nami ku nám trénovať. Cestou si takto hudbičku púšťam, vždycky pozerám klipik, potom zrazím aj detky po prechodu a potom utečiem z miesta činu. A už toto je budík. Zabijeme sa. 16.30, takže je čas na doplnky. Keď chceš byť 100%, tak musíš všetko robiť na 100%, nie len tréningy, ale aj suplementácia. Ja to mám presne všetko rozpísané, čo kedy mám prať, ako. Vieš, to môžeš vidieť. Tu som si to napísal ako hlupák, že aby som nezabudol, že čo je čo. Takže teraz pol hodinu pred tréningom si dávam 2 tabletky argininu. Stand-up prepojený aj zo zemou trochu. Tréning bol s Tomášom Kovaltom. Zajtra ráno sila a večer potom s Kamilom Cibinským a takto sa nám to strieda. Grappling máme s Adamom Piažekom a zápasenie s Andrejom Fašanekom. Všetko to máme v chaose. Všetky tréningy sú tam. Rozmýšľam, že čo by sme spravili niekomu zle. Nemáš to, že unavený. Unavený som, ale rozmýšľal som, že niekomu cez telefón, že niekomu namotáme, pošli. Zavoláme na reproduktor, vieš, nejakého kamoša. Že vymyslí si niečo, že na mňa hovoria zlé veci, vieš. Ríšovi zavolaj. Ríšovi. Nazdár, čo robíš? Čau, doma po. Doma si, počúvaj. Počul som nejaké veci, že si hovoril na mňa onemu, čo... Ako sa volá? Mi hovoril niečo, že nejaké pičoviny si na mňa rozprával predtým ešte. Teraz si srandu robíš, hej? Nie, naozaj mi to hovoril. Som stretol v kryokomore a hovoril mi, že... Piče, čo mi to hovoril, kurva? To som chcel s teba vyriešiť, že dojdem za teba a nestiam teraz, vieš, že... Lebo to... On si nemal ako vymysleť, to si musel ty hovoriť, vieš. Kamočko, teraz si robíš srandu, ale to myslíš tak vážne. Naozaj ti hovorím, tak by som ti nevolal s takou pičovinou, ja ti nezvyknem volať len tak zo srandy. No, tak dobre, tak to si mi vybajený, že to je ono takéto epizódy. Srandu je, že? More, počúaj, natáčame vlog s Lacin, takže koho ide zapáliť, vieš. Debil. Čo rozprávaš na vlasta? Už sme na pol ceste. No, tak poďte sem vyklaniť. Hned nás vyplatíš, ne? Ja. To by som letel za ním.